robíte civilné veci. Ja viem, No, zistiť, nech povie advokáta. áno, ja viem zistiť. Dobre, dajte advokáta. Dobre? To je jasné. Že to je... To Katka teraz poslala. Čo je to? Denník je obvinený Čába Doleter priznal spáchanie trestného činu, ktorý sa okrade uznesením za vinu. Zároveň považujeme za neštandardné, že zo strany prezidia došlo k prerušeniu prebiehajúceho zásahu pri zadržiavaní obvinených osôb, v dôsledku čoho sú dvaja obvinení na úteku. Dneska to oficiálne dali, že polícia im pomáhala. To je to, čo som hovoril, že aj Pavel mi to volal, lebo neexistuje, aby ich mali na dohľad. To proste. Aby to Katka teraz poslala. mali ich mať normálne, ich mali mať na dohľad a že Kovážik stiahol tie týmy. V prvej. Toto keď vyjde von, to sú podpísané veci, rozumiete? To je... A čo je, že zostane? To hovorí toto. To má hovoriť oni, to má hovoriť... Remeta. Remeta. Podľa mňa na deň považujem za neštandardné, že v strane prezidia došlo k prerušeniu Ja vám to nájdem na zákon o zdržiavaní obvinených osobností, čo sú dvaja. Je to možné? No, To čo Slovenská povedal, že policia ich chráni, to sa áno, teda. ale nielen, že ich chráni, ale že im dala echo, že nielen, že echo uvidíte, ale to musí hovoriť oni. To musí hovoriť... Denník Gen, pozerajte zase, lebo tam to ide. Denník, čo to je minúta po minúte? Áno, to bude minúta po minúte, tak to vyzerá. To teraz to poslal na Katka. Asi Kamil, že to poslal, lebo Kamil to sleduje na minútovej báze. Pozerajte, to je denník Gen. Áno. Áno, denník Gen. Áno, jasné, Remeta. No. Tu máte prokurátor, Remeta kritizuje a tak ďalej. Táto skutočnosť má negatívny vplyv na ďalší prebieh vyšetrovania, keďže doposiaľ vyšetrovací spis má viac ako 3000 strán. Zároveň považuje za neštandardné prerušenie prebiehajúceho policajného zásahu pri zadržiavaní obvinených osôb, v dôsledku čoho sú dvaja obvinení na úteku.